Takže vás srdečne všetkých vítam na dnešnom kurze. Začíname teda marcový kurz s pánom Norbertom Sinčákom, ktorý má názov Múdry podporte autoregeneračné schopnosti tela. No a tí, čo ste pána Sinčáka už minulý rok u nás zažili, tak viete, že má doslova encyklopedické znalosti a je veľký odborník na čínsku metafyziku, ktorej sa teda venuje už pomaly viac ako 30 rokov. A svojich učiteľov mal, môžeme povedať, celosvetovo, od Malajzie, Nemecka, Hongkongu, Švédska, Izraela aj Číny. A cez jeho kurzy a osobné prednášky môžeme povedať, že prešlo už naozaj, že doslova 10 000 študentov. No a dnešný kurz je, má, ako mi pán Sinčák povedal pred chvíľou, bude zameraný hodne prakticky. Budeme si rozprávať o múdrach a ako môžeme ich silu a využiť autoregeneračné schopnosti svojho tela, a preto sa teším, že bude taký interaktívny. Môžete sa, ešte vám pán Sinčák povie viac tomu, ale môžete sa zapájať počas, prípadne si možno aj mikrofón zapnúť, takže bude to viac menej také, že výukové, ako len takže pasívne počúvanie. Takže odovzdávam vám, pán Sinčák, slovo. Srdečne vám ďakujem, že ste prijali pozvanie robiť tento kurz a veľmi sa teším na vedomosti, ktoré môžeme získať od vás. Super, tak ďakujem krásne za uvedenie a naštartovanie tohto nášho stretnutia, ktoré sa bude teda ťahať na nejaké 4 časti. No a vítam teda aj všetkých vás, ktorí ste si našli čas na dnešný večer a máte chuť trošku vstúpiť do sveta mudier a práce, teda s mudrami na podporu primárne zdravia a zdravotného stavu. No a teda pár organizačných pokynov z mojej strany. A tento kurz je skutočne interaktívny kurz a hlavne praktický kurz. Takže ja vždy trošku budem prelínať nejaký teoretický predslov, niečo si povieme z princípov, ale vždy budeme prechádzať vlastne múdru po múdre, tak ako ich budeme rozoberať. A mojou úlohou bude naučiť vás vnímať si tie múdry zvnútra. Čiže nie len nejak to, čo si načítate alebo napočúvate, ale to, aby ste boli schopní vlastne zavnímať nejakú reálnu zmenu, ktorú tá múdra robí s energiou. Takže preto bude fajn, ak ste doma, máte pohodlný priestor, čiže budete mať možnosť si sadnúť, tak aby ste mali vystretý chrbát, aby ste mali aj pohodlnú pozíciu, takže ak máte nejaké vankúše alebo stoličky alebo niečo, čo budete potrebovať k tomu, tak to je prvý krok. Druhé, ja nemám moc rád, pokiaľ len sám rečním alebo len niečo predvádzam, takže veľmi rád budem, pokiaľ tam bude interaktivita a pokiaľ teda vždy, keď prejdem nejaký ten kúsok, budeme môcť spolu potom pozdieľať nejaké informácie, pozdieľať nejaké vaše pocity. Bude tam priestor vlastne dopýtať sa niečo, čo budete potrebovať. Takže máte potom dve možnosti. Buď, ak chcete zostať viac, tak v písacom režime, tak niekde do chatu hodiť. Alebo priamo aj potom, keď vás vyzvem, tak zapnúť si prípadne mikrofón a vstúpiť aj ako audio video do kontaktu a komunikácie. Takže toľko z mojej strany na úvod. No a poďme teda na to, aby sme využili čas, ktorý tu máme naplno. Takže prvá otázka, vlastne, ktorú tu máme, je, čo vlastne sú múdry. Predpokladám, že niektorí z vás, a možno asi väčšina z vás, ktorí ste tu, ste už o múdrach niečo počuli a možno ste aj mali možnosť zažiť si už nejaké stretnutie s múdrami. Samozrejme, múdry sú zobrazené na takmer každej soche orientu v pozíciách božstiev, ľudí, ktorí praktizujú jogu alebo ktorí sa venujú nejakej vnútornej práci, ale nie je úplne celkom v našom západnom svete dostatočne možno do hĺbky podané, čo vlastne tie múdry skutočne sú, aká je ich taká hĺbšia vnútorná podstata, pointa, a hlavne to, ako tie múdry správne v sebe zapnúť, aby reálne vlastne robili to, čo robiť majú.
Pretože nestačí len zopakovať mechanicky nejakú pozíciu, ktorú vidíte niekde v časopise, alebo v knihe, alebo niekde vo vyobrazení, ale je veľmi vhodné, pokiaľ sa naučíte zvnútra tú mudru vlastne aktivovať tak, aby sa stala vlastne živým nástrojom.